ľudia, vítajte pri nejakom novom videu. Dneska tu máme ďalší diel challenge, kde ideme na to, keď máte rád moje videa challenge, dajte like a odber a môžeme ísť na to. Pová challenge. Urob 2-3 čečiatky za sebou. No, ideme na to. Kameru. Ideme. A môžete si všimnúť, že mám na sebe tento štýlový žongleč Melc. Keď máte rád žongleč, dajte like a odber a ideme na to. 250 nejdu prosím. Čakrík. Podáme kamera. Poďme. Napíš. Do pakinka. Taká, no proste to nedá, neký challenge. No dobre, táto challenge mi nevyšla. Ďalšia challenge. Podal niekoho goodbye. Ideme na to. Come on, ideme na to. Goodbye. Come on, to bolo epic. Ideme rovno na ďalšiu disciplínu. A ideme rovno na ďalšiu disciplínu. Preskoč toto. No dobre. Musím kameru. Ja to let's go. 3, 2, 1. Výborné čas. Výborné ukázka. Kapucinu. Tak to ukážem. Let's go. Je to tam. Dajte like a odber a my môžeme ísť rovno na ďalšiu disciplínu. Teda na ďalšiu challenge. Rovno na ďalšiu challenge. Zadok na dvere rúčky. No dobre. Na to. Komu. Let's go. My môžeme ísť rovno na ďalšiu challenge. A máme tu rovno ďalšiu challenge. Detsko 5 schodov. Ideme na to. Počkám, hľadí pod vodičku. No, môžem to. Tak nie. Dal som to. My môžeme ísť na ďalšiu challenge. Môžete ísť schody. Títo schody. Ideme na to. Ja to dajte like a odber, ešte neutekám. Výborné. Ja už kolenka nespím. Môžeme rovno na ďalšiu challenge. Ideme rovno na ďalšiu challenge. Otoč flašku. Do jednej ruky, povedzme. Koho? Kde?
Ale nakoniec sa využijem to. Takto. Veď nedám to, no. My môžeme ísť rovno na ďalšiu challenge. A ďalšia challenge je v tom, musím urobiť YouTube tance. Takže povie YouTube tanec. Povie YouTube tanec. Povie YouTube tanec, toto video na YouTube je tento. Ivone a ten ľudí. A my môžeme ísť rovno na ďalšiu challenge. A to aj poslednú. A posledná challenge urob nejaký smiešný výraz. Ahoj. Ahoj. Tak to bolo dosť vtipné. Ale samozrejme, keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odbehujte, počujete bobeček. A ja s tým ahoj, čau, kukus. A vidíme sa v ďalších videu, čakajú na teba.